prečo ešte není Palestína uznaná ako štát? Môže sa pridať? Prečo není uznaná ako štát? No, ako sa to vezme? Palestínu uznalo dokonca viac štátov ako štát Izrael. Len v OSN je problém, že tam Spojené štáty tomu bránia, aby bol štát Palestína prijatý za riadného člena. Pretože Spojené štáty majú právo veta v bezpečnostnej rade a oni to tam zablokujú a hovoria, že aj teraz hovoria, že oni to tam zablokujú. Oni jednoducho zatiaľ nedospeli do rozhodnutia, že chcú zrovnoprávniť štát Palestína s ostatnými štátmi sveta. Hovoria, že ten štát má vzniknúť až na základe dohody s Izraelom, lenže keď Izrael už 20 rokov sa o tom dohadujú a nejde sa s ním dohodnúť, naďalej buduje osady na palestínskom území a palestínsky prezident povedal už dosť, že už nebudeme rokovať, kým Izrael buduje na našom území osady. Za 20 rokov si zoberte, sa zdvojnásobil počet nelegálnych židovských osadníkov, viac ako zdvojnásobil, z 200 000 na 500 000. Takže ešte koľko rokov sa to bude naťahovať a koľko bude tých osadníkov za 5 rokov. Takže Palestínčania sa rozhodli, že oni už nebudú čakať na súhlas Izraela alebo Spojených štátoch, idú osloviť svet v OSN a v bezpečnostnej rade to Spojené štáty budú vetovať, ale na valnom zhromaždení tam väčšina štátov už dnes hovorí, že Palestínu podporí a bude hlasovať za. Nevieme zatiaľ, ako bude hlasovať naša vláda. Náš pán minister zahraničia Dzurinda sa tak trošku alibisticky schováva za európsku jednotu, ktorá nie je a ani nebude v tejto otázke, pretože niektoré štáty sú silne za, niektoré silne proti. Nakoniec slovenská vláda sa bude musieť sama rozhodnúť. A my apelujeme na našu vládu, aby si stála za tým, čo deklaruje, že si ctí ľudské práva, že si ctí demokratické hodnoty. A ak je to pravda, tak potom nemá inú možnosť, ako hlasovať za prijatie Palestíny, pretože akákoľvek iné hlasovanie by znamenalo podporu pokračovania vojenskej okupácie civilného obyvateľstva cudzou armádou a pokračovanie koloniálneho projektu týchto židovských osad. Čiže neviem si predstaviť, že by demokratická vláda, skutočne demokratická vláda a vláda, ktorá si naozaj ctí ľudské práva, že by mohla hlasovať inak než za prijatie Palestíny do OSN. Nehovoriac o tom, že Slovenská republika patrí k väčšine štátov, ktoré už dnes uznávajú jednostranne, ako keby bilaterálne, štát Palestína. Dokonca tu povolili otvorenie veľvyslanectva štátu Palestína. Takže je len logické, aby hlasovali za jeho prijatie do OSN. Ako dlho žijete na Slovensku? Nejakých tých 20 rokov. Zhruba. A teda, aké sú podmienky, aby bola uznaná tým OSN? Akože, keď to Amerika vetuje, tak to bude znamenať, že ju neuznajú, hej? Amerika to bude vetovať v bezpečnostnej rade. To je, dá sa povedať, rozhodujúci orgán, bezpečnostná rada OSN. Ale potom oni tú žiadosť Palestínčania podajú do valného zhromaždenia a tam získajú pravdepodobne skoro určite väčšinu, ktorá ich podporí. Získajú tým pádom, ak sa nemýlim, status nečlenského štátu. Čiže nie je úplné zrovnoprávnenie, pretože na to potrebujú bezpečnostnú radu, ale bude to krok smerom vyššie od toho, kde sú teraz a smerom k tej úplnej samostatnosti a plnému členstvu. Není to len symbolický akt, že budú môcť o sebe niečo tvrdiť, ale bude to mať aj právne následky v medzinárodnom práve. Budú môcť napríklad žalovať štát Izrael za budovanie osád, za ten rasistický múr, za mnohé rôzne iné zločiny. To teraz nemohli. Keby si v krátkosti povedal, že ako vlastne to vznikol ten celý spor, hej, s tým Izraelom, že po tej druhej svetovej vojne, že čo sa tam stalo, tak v krátkosti nejak, aby to bolo. Začalo to, povedzme, európskym antisemitizmom, kedy si Židia povedali, že už dosť pogromov a podobne, a povedali si, že potrebujeme svoj štát, kde si my budeme vládnuť. No a rozhodli sa, že si ho založia vo vtedajšej Palestíne. Kolovali mýty, že to je prázdna zem, ktorá na nich čaká, ale to nebola pravda, pretože tam už žili Palestínčania a im sa samozrejme nechcelo
opustiť svoju zem, takže logicky tam musel vzniknúť spor a konflikt. Takže takto sa to začalo. Po druhej svetovej vojne hlavne európske štáty si povedali, že musíme odškodniť Židov za holokaust a začali pretláčať vznik Izraela v Palestíne a na úkor Palestínčanov. No aké územie pripadlo vlastne Izraelu vtedy? Vznikol plán, OSN hovoril, že nejakých 56% územia Palestíny má pripadnúť Izraelu. A na tomto území ale nejakých 45% obyvateľov mali byť Arabi, Palestínčania, ktorí sa ocitnú v židovskom štáte, ktorý samozrejme proti svojej vôli. Takže a palestínskému štátu mal pripadnúť nejakých, rátajme, ja neviem, koľko, 30, 40, 46, 44. 1% malo byť medzinárodné územie okolo Jeruzalema, čiže nejakých tých 43, povedzme, percent. Samozrejme, že to neprijali Palestínčania, no predstavte si, že by Slovákom niekto povedal, darujeme 56% vašho územia, ja neviem, Maďarsku. Je to spravodlivé? Nie, však im to darujte, pol na pol. No kto by to tu prijal? Ale niektorí si očakávajú, že Palestínčania tento v úvodzovkách spravodlivý plán ako budú vítať značenie. No nevítali ho, takže nechceli odísť, nechceli sa vzdať svojho územia, takže vznikol ozbrojený konflikt z toho, kde aj jedna, aj druhá strana sa nesprávali pekne k tej druhej. Vrátane, koluje mýtus, že Palestínčania sú tí teroristi, ale rovnaké, ak nie väčšie teroristické akcie páchali sionistické židovské organizácie. Najznámejším z nich bolo bombardovanie hotela King David v Jeruzaleme, kde zomrelo okolo 100 ľudí, vrátane Britov, nielen Arabov. Týchto teroristických útokov sionistických bolo množstvo. Čiže bolo to naozaj škaredé obdobie, ktoré skončilo tým, že Izraelčania mali napokon silnejšiu armádu a vydobili si nielen tých 56, ktoré mali mať podľa plánu, ale až 78% územia. A potom v 67. Obsadili aj tých zvyšných 22 a od týchto 22% sa teraz jedna tam má vzniknúť štát Palestína. A Izrael je teda členským štátom OSN? Áno, samozrejme. Hneď v 48. bol vyhlásená samostatnosť a už na ďalší rok ho prijali do OSN. A Palestína nebola vtedy vyhlásená? Nebola. Lebo Palestínčania zažili tzv. Katastrofu Nakbu, kedy 700 tisíc obyvateľov boli vyhnaných z ich domov, z tej časti Izraela, čo bola vtedy polovica palestínskeho národa. Žili potom roztrúsení v utečeneckých táboroch v biedných podmienkach. Dodnes oni a ich potomkovia tam žijú a vlastne čakajú na vyriešenie svojej situácie, pretože ako oni sa chcú vrátiť naspäť. No, teda počítaš s tým, že v tom valnom zhromaždení, že to prejde, nie? Asi áno. Ono, Amerika a Izrael teraz vyvíjajú ohromný nátlak aj na palestinského prezidenta, aby stiahol tú žiadosť, pretože Amerika nechce vyzerať pred svetom, že vetuje palestinskú nezávislosť, pretože americkí prezidenti sami už roky hovoria, že má vzniknúť palestinský štát. A nechcú vyzerať zle, že ho teraz idú vetovať, tak oni robia veľký nátlak na Mahmúda Abbasa, aby túto žiadosť stiahol, aby oni nemuseli hlasovať proti. Takže zatiaľ odoláva ten palestínsky prezident. Uvidíme, či to vydrží do toho piatku. Ja snáď áno. A prečo tej Amerike tak záleží na tom, aby teda nebola Palestína uznaná? Asi tam sú príliš tesné prepojenia s Izraelom, s izraelskými politikmi, s lobistickými skupinami. Ale je to neudržateľné. Si spomeňme, ono to není zas až tak netypické. Amerika patrila k posledným štátom, ktoré podporovali rasistický režim v Juhoafrickej republike. Je to taký trošku paradox, krajina, ktorá sa píši tým, že za demokraciu a ľudské práva, že aj v Juhoafrickej republike do poslednej chvíle podporovala rasistický režim a zrejme do poslednej chvíle bude podporovať aj rasistický režim na okupovaných územiach, čo sa týka Izraela. Tlak musí silnieť a nakoniec aj oni zmenia svoj postoj, tak ako ho zmenili v prípade Juhoafrickej republiky a potom padol tam ten apartheid. Tak keď zmení svoj názor Amerika, zrejme padne aj v Palestíne.
Ďakujem. Není zač.